Príjemný dobrý deň opäť všetkým z relácie Zdravý život. To, že ste si nás opäť zapli, svedčí o tom, že ste zbadali nejaké tie priaznivé prvé účinky cvikov, ktoré ste s nami okúsili už na sebe. Vítam vás opäť spolu s Maťkou a Marianou. Okúsime spolu opäť ďalšie pohyby. Dnes to bude aj cvik inšpirovaný jogou v závere našej dnešnej ukážky cvičenia Body Art, skvelého holistického funkčného tréningu. Zaujmite svoju pozíciu, urobte si opäť priestor vo vašom byte, odpracte domácich miláčikov, natiahnite sa príjemne vpred, dlane na podložku. Zložíme telo, kolienka sú od seba. Ak je to možné, privrite oči a skúste chvíľočku pozorovať váš dých. Nadýchnite sa nosom hlboko, smerujte nádych celou chrbticou až do spodnej driekovej časti chrbta. Pri výdychu, ktorý je rovnako dlhý, použite brušné svaly, stlačte ich. Výdych je potom počuť, budete dýchať hlasno. Nebojte sa dýchať na hlas. Vnímajte toto príjemné hojdanie vášho tela. Nádychom sa jemne dvihne nad podložku a pri výdychu opäť príjemne klesne. Nádych. A výdych. S ďalším nádychom. Brada krúdi. Okrúhly chrbát, stavec postavci. Vyroluj na 4. Dvihni hruď. Výdychom vráť napety. Krásne dlhé paže. Nádych vpred. Okrúhlym. A rovným chrbtom usaď. Poď ešte raz. Kompletne celú oblasť chrbta vyhrbím. A výdychom usadím. S ďalším nádychom. Iba výdy na 4. Zastav ramena nad zápestiami. Otlač dlane do podložky, podsaď pánvu, pozri na brúško, vyhrbi celú oblasť chrbtice. Nádychom narovnaj. Výdych. Nádych. Vždy zladte každý jeden váš pohyb s vašim vlastným dýchaním. Nádych. Výdychom vrátim na pety. S ďalším nádychom vpred. Na 4. Špičky do podložky. Kolená hore. Vytlačam do pozície opačného V. Krásny dlhý chrbát. Za pomoci jemne ohnutých kolien. Kostrč smerom k stropu. Tak. Opäť prenesiem váhu vpred. Pozriem smerom k dlaniam. Kráčam vpred. V prednej časti otvorím opäť kolena. Na šírku bokov, na šírku sedacích kostí vyrolujem. Stavec postavci hore. Hlava posledná. Tak. Páže po stranách celou cestou hore. Nádych. Popri tele usadím v podrepe. Nádych, páže hore. Kto chce, priblíži dlane smerom k podložke. Zíde do hlbšieho podrepu. Nádych, vyťahni. Výdych, usaď. Opäť pracuje brúško. Pracujú naše sedacie svaly. Krásne rozohrievame. Kto má chuť, zrýchli. Dvakrát. Ostávam tento raz hore. Paže po stranách, k telu. Otvorím nôžky široko. Špičky von. Spoj dlane. Usaď v podrepe. Predstavte si, že naberáte vodu. Nádych. Výdych. Vytlač dlane vpred. Vyhrbi. Nádych. Uvoľni. Nechaj paže pohojdať pred telo. Po
Pohojdaj. A ešte raz. Opäť po stranách, usaď do podrepu, dlhý chrbát. Naberám vodičku, výdychom vytláčam, vpred podsadím panvu, vyhrbím, nádych. Vytiahni, hojdaj. Uvoľni. Nechaj paže hojdať svojou vlastnou váhou. Po stranách, opäť podrepe, spoj dlane. Nádych, výdych, vytlač, vyhrbí. Nádych. Posledný raz hojdám. Tak, po stranách paže k telu, nôžky bližšie k sebe, opäť na šírku sedacích kostí, špičky smerujú dopredu, spoj dlane, dopni kolienka, nádych, výdych, dlane vpred, vyhrbí hornú časť trupu tento raz, nádych k stropu. Po stranách celou cestou k členkom. Pohľadím vonkajšiu stranu lítka. Spájam dlane vpred. Nádych. Výdychom uvoľním. Vyvesím hlavu, ramená. Nádych. Dvíham hruď. Dlane nad kolená. Prenies váhu na špičky. Dlhý chrbát. Výdychom ohni kolienka. Umiestni dlane k podložke. Dva kroky dozadu. Nádych vpred, kolená k podložke. Ideme spoznávať čaro tricepsových klikov. Udrž ramena nad zápestiami a buďte si istí, že máte celú dlaň otlačenú do podložky. Tak, dvihnem hruď, vytlačím brúško. Príprava. Lakte pozdĺž tela, ohýňame sa do kliku. Brúško nemá kontakt s podložkou. Udržiavam lakte pozdĺž tela. Výdychom späť do kliku. Nádych. Kľudne dýchajte opačne, ak ste zvyknuté z klasického silového tréningu. Dvíham nôžky, vytáčam chodidla na pravú stranu. Otváram sa krásne na stranu. V zápäti vrátim späť. Chodidlá tiež, kolená k podložke. Dva tricepsové kliky. Výdych. Nádych, otlač. Výdych. Nádych, otlač. Dvihni kolienka, otvor na stranu chodidla. Otvor spolu s ramenom. Nádych. Vráť. Kolienka k podložke. Klik. Lakte pozdĺž tela. Spolu dvakrát. Choďte iba tak hlboko v kliku, kým udržíte vaše brúško aktívne. Otváram. Krásne. Telo v jednej línii, ako keď stojíte na kladine. Posledné dva kliky. Udržte brúško pevné. Tak, dokončím. Otváranie na ľavú stranu. A vrátim späť. Tricepsy sú najlenivejším svalom nášho tela. Spájam špičky. Nikdy nie je málo ich trénovať, respektíve nikdy nie je dosť. Tento raz kľudne zložte. Lakte na podložku, uvoľnite. Venujte si pár nádychov, výdychov. Na relaxáciu, regeneráciu v tejto krátkej pauze. Hlboký nádych nosom. Pri výdychu použij brúško. Nádych nosom. A výdych cez ústa. Urobíme aktívne paže. Dvihneme už lakte z podložky. Zatlačíme dlane zľahka do podložky, prsty široko od seba. Ešte jeden nádych, výdych. S ďalším nádychom brada k hrudi, okrúhlym chrbtom. Dvihnem sa na 4. Výdychom usadím opäť na 5. Nádych pred okrúhly chrbát. Výdych na 5. S ďalším nádychom. Už iba výjdi na 4. Začni ručkovať k sebe. Usaď na 5. Pred nami je posledný cvik. Je inšpirovaný jogou. Učí nás, ako správne urobiť záklon našho chrbta. Dôležité je udržať našu problematickú driekovú časť vzpriamenú. Spodné brúško aktívne.
Zákon robí fakticky iba naša flexibilná hrudná časť. Poďme na to. Pravé rameno umiestním za seba. Prosím, cvičte tento cvik, iba pokiaľ ste dostatočne zahriatí s nami. Vyťahni do rozšteka. Vráť späť. Brúško je aktívne. Panva ostáva jemne podsadená. Neprehýňam driekovú časť. Vráť. Nádych, vyťahni do rozšteka. A výdych, vráť. Vždy zlaďte vaše pohyby s vašim dýchaním. Tak, ďalším krokom pridávame panvu. Nádych, vyťahni. Výdychom vráť. Opäť spodné brúško aktívne. Našu hruď vyťahnem. Nádych. Výdychom vrátim. Pridávam oblúčik vpred. Nádych. Dvihni panvu. Výdychom čo najbližšie k podložke. Kto je pripravený, zafixuje opätu. Nádych. Výdychom vpred. Nádych. A výdych. Každý nájde svoje tempo. Sleduje svoj dých. Tak. Cestou hore panvu vytláčame čo najviac dopredu a krásne otvárame našu hornú časť tela. Výdych späť. Nádych dokončíme. Stranu. Hrudná časť. A späť. Zastavíme v strede. Vyrolujeme hore. Tak, zosunieme nôžky. Cez stranu vpred. Usadíme v tureckom sede. Krásny dlhý chrbát. Nádych. Výdych. Nádych. Výdychom zosuniem zasedacie kosti. Vyhrbím, podsadím panvu. Nádychom ponáram čo najhlbšie k podložke. Výdych. Nádychom ponáram a v zápäti vynáram. Opäť nájdete svoj príjemný rozsah. S ďalším nádychom ostávame v spriamene. Tak, paže po stranách, vyťahni. Spoj dlane, čelo. Nádych. Výdych, srdce. Nádych. Zlož dlane. Traka dobrá. Haha, výdychom nechám klesať do lona. Blahoželáme. Absolvovali ste v poradí štvrtú ochutnávku skvelého zdravého cvičenia Body Art. Zuzana Suchá, Maťka a Mariana, ďakujú, že ste to s nami vydržali a užili si tieto skvelé pohyby. Ak vás toto skvelé cvičenie zaujalo, budem sa tešiť na vašu návštevu na našich hodinách Body Artu tu v Banskej Bystrici. Príjemný deň všetkým prajeme. We'll be right back.